Čus! My sme Shy Chickens 2, teda... Shy Chicken. Takže my sme Crazy Mans TV a dneska... Budeme natáčať challenge, pranks, vlogy a možno aj nejaké let's play, uvidíme. A dneska sme teraz pripravili taký challenge, šľačkový. To skôršie zje. To už skôršie vypije, alebo zje. No a uvidíme, no. Ja vyhrajem aj tak. Dobre, poďme na to. Ale aby ťaháme riu, že sme ešte nezjedli, tu ešte poistka. Možno. Hovorím, tam bola ešte poistka. Ty roz toto a poď. Poistka. No. Ako si vyhli. Dobre, ideme na to. 3, Komara. 2, 1, start. Vonia to zaslaninou. Ja to ligám. Vieš ďalej? Ešte nie som ani polka. Sme si nepripili. Ja mám teraz dosť. Ja to nedám celé. Dáme, musíš. Dobre. Mám nový štýlový kobucik. Tak to narodeniny. Možno. Možno. A toto je na vásoch, je také divné. Rovno brucho. Teraz to zjedz? Musíš to celé zjesť. Nesmieš zjesť. Toto strihne, že som to vyhodil. Za našich kožmekerov. Za kožmekerov. Za kožmekery tu nie sú, len nemáš môžu to Jaj. do vzduchu. Kožmekery sú. Na X, je to čau. Musíš narozmať si to się ścigamy. Už? Celé. No celé si tam máš. Našo. Musíš byť tvoje. Nemáš tu nič. Si prehral. No a čo? Chcem bielu Audinu a osmičku.